deň, ja sa volám Peter Popluhár, mám 31 rokov, pochádzam zo Slovenska. Som asi hlavne youtuber, ale toto má väčšinou pomerne negatívnu reakciu u normálnych ľudí, takže veľmi často sa predstavujem ako nezamestnaný, čo má lepšie reakcie. A okrem toho si myslím, že som trošku dokumentarista, trošku spisovateľ a možno trošičku zabávač. Ja si myslím, že nie som až taký smoliar, len ja chodím na miesta, kde nikto nechodí. A tam sa tá smola tak trošku viac lepí na päty. Keď idete do turistického rezortu, napríklad v Hurghade, alebo ja neviem, niekde v Maroku, alebo v Brazílii, alebo do Paríža, tak čo sa tam najhoršie môže stať? Tam, ja neviem, možno spadnete do bazéna, potknete sa niekde, ale keď idete napríklad do Toga, do nejakej malilinkej dedinky a neberete antimalarika, tak sa môžu stať aj horšie veci. Takže ja si myslím, že to nie je úplne smola, je to len to, že mňa bavia veci, ktoré... Ja cestujem do krajín, kde nikto veľmi necestuje, aj z rôznych dôvodov, ktoré dávajú zmysel. A práve preto sa mi tam dejú také veci, ako sa mi dejú. Tam sa necestuje z tých dôvodov, ktoré dávajú zmysel. No, kniha sa volá Kde všude sem nezemřel a už vlastne ten názov trošku napovedá, že to bude komediálne ladené. Sú to poviedky toho najhoršieho, čo sa mi stalo na mojich cestách, ale keď niekto si teraz myslí, že tam budú cesty po Európe, ja neviem, že som išiel do Maďarska na guláš, tak to tak nie je. Sú to cesty hlavne po Afrike, Amerike severnej a južnej a je tam aj jedna krajina Ázie. A tým, že chodím do takýchto destinácií, ako som už spomínal, kde nikto veľmi nechodí, tak sa mi tam lepí smola na päty. Sú tam naozaj situácie, kde mi často seriózne ide o život, ale sú písané humorne. No to je zaujímavé, pretože táto kniha je komediálne ladená a ja som zažíval veľmi škaredé obdobie, keď som túto knihu písal. A ja som bol po rozchode, vlastne v deň rozchodu s mojou bývalou priateľkou. Som si povedal, že ja sa nemôžem utápať v nejakom žiali, veď to bola taká prvá veľká láska, strašne to bolelo a snažil som sa nejakým spôsobom pretransformovať tú negatívnu energiu do niečoho kreatívneho a vedel som, že nechcem byť pred kamerou, tak som si sadol a začal si spisovať všetky tie negatívne veci, ktoré sa mne stali za posledné roky na cestách, ale chcel som tomu dať taký ten trošku komediálny šmrnc, nech sa zase úplne neutápam a zrazu to išlo jedna báseň. Takže ja si myslím, že aj tá kniha ma trošku vytrhla z takých depresívnych stavov. Mňa vždy lákalo v živote, nielen v cestovaní, nejakým spôsobom sa zahlbiť do témy, o ktorej nikto nič nevie. Som asi v tomto nejak tak divný, pretože ja mám hrozne rád ten pocit, keď stojím na mieste alebo točím niečo alebo vidím niečo, čo možno nejaký beloch ani nikdy nevidel. Takže je to tak nejak vnútorne vo mne zakorenené, že ja potrebujem takéto extrémy a bláznovstva a ťažko to vysvetliť, strašne ťažko to opísať. Mám to tak nejak vnútorne v sebe, že ja potrebujem, keď mi niekto hovorí o dovolenke v Miláne, tak ja väčšinou buď zaspávam, alebo začnem imitovať žlčníkový záchvat, lebo ma to nebaví. Ale keď mi niekto povie, že Peťo, počúvaj, v Guatemale vyrábajú drink z kráľovského lajna, tak som taký, že wow, to som nikdy nepočul, tam chcem ísť, to chcem natočiť. Ja si myslím, že to je taký ten strach postsovietských krajín, že keď tu bol socializmus, tak všetko, čo bolo iné a cudzie, bolo zlé automaticky. To nemusíme, to všetci vieme, však sme tu múdri ľudia, že to nemusíme zachádzať do histórie, prečo vlastne za socializmu tá centrálna vláda nás tak strašila. A je to tak nejak akože asi zakorenené v nás, že proste v Afrike vás okradnú, v Iraku sú všetci teroristi a tak ďalej.
A plus samozrejme robia strašne veľa médiá, pretože negatívne správy sa viac čítajú, čiže keď sa deje niečo negatívne vo svete, tak to si myslím, že všetky redakcie všade si takto medlia ruky, že perfektné. A tým pádom sme neustále ovplyvňovaní tými negatívnymi správami o krajinách, ktoré v realite sú úplne v poriadku, len občas sa tam niečo stane. No boli určité príbehy, ktoré som tam nezaradil nie z toho dôvodu, že by boli šialené, ale z toho dôvodu, že... Teraz ako to zaobaliť? No určite by to bolo od 18 rokov a táto kniha nie je od 18 rokov, je tam skôr taký ten láskavý humor, nie je tam nič, povedzme, sexuálne, takže určité veci sa stali, ktoré v tejto knihe nie sú, ale ja vlastne rozmýšľam už teraz nad pokračovaním a tam by som možno tieto, nazvime to, že príbehy zlomeného srdca možno, alebo nazvime to príbehy zlomeného srdca v nejakom humornom štýle, nie veľmi naturalistickom napísal. Teraz to bude možno veľmi prekvapivé, ale najpriateľskejší ľudia mi prídu v arabskom svete. Pretože ja celkom aj študujem do hĺbky rôzne nuancy danej kultúry a tak ďalej a mne napríklad islám vo svojej podstate príde ako veľmi, veľmi dobré náboženstvo, vo svojej absolútne najčistejšej podstate. To, že je to interpretované rôznymi islamistickými skupinami inak, to je opäť na dlhú diskusiu, ale taký ten čistý islám je fakt o tom, že nemôže byť žiaden bezdomovec v našej krajine, musíme si všetci pomáhať, musíme byť dobrí a preto si myslím, že asi najlepších ľudí, ktorých som zažil, boli buď Omán, alebo prekvapivo Irak. No toto bude určite do ďalšej knihy. To bude určite do ďalšej knihy, presne viem. Bol som v Číne pred rokom v regióne Sichuan v takom malom meste. A bol som tam s ďalšími 4 Čechoslovákmi. A boli sme tam už 3. týždeň a skoro každý tam bol single. A ja by som v živote nešiel do nevestinca. V živote, seriózne, nikdy v živote. Máte to slovo nevestinec? Nechcem povedať toto škaredé, ale nejak sme boli na večeri a nejak sa to tam začalo omielať, že však zajtra netočíme, tak poďme. A ja, že nie, chlapci, to je úplná blbosť, to je kravina, to je úplná hlúposť. Ale nakoniec o 15 minút na to sme už stáli pred dverami nevestinca v malom čínskom meste. A ja hovorím, že chlapci, toto je úplná kravina, že to ja by som v živote za takúto vec nezaplatil, to v žiadnom prípade. Tak mi povedali, že však nič sa tu nemusí diať, môžeš si zaplatiť len masáž. A ja, že ja idem na hotel, kašlime na to. A už som bol jednou nohou, takže idem naspäť do taxíka na hotel, ale prišli teda slečny a tak sa postavili pred nás. Ja hovorím, že to vôbec to... Ale jedna sa tak akože pozerala príjemnejšie na mňa a hovorím si, že no dobre, takže masáž, OK, no takže masáž. Bol som zničený z celého dňa, takže masáž. No a nebudem opäť hovoriť, čo sa dialo potom, nedošlo k žiadnemu, k ničomu, ale to, prečo je toto trapas, je to, že my sme boli na večeri predtým v regióne Sichuan a región Sichuan má veľmi špecifickú kuchyňu a ja som počas celého tohto procesu, aj masírovania, aj výberu a tak ďalej, mal explozívnu hnačku. A stali sa tam neuveriteľné veci. No na Imodium, na hnačku. A ja strašne priťahujem otravy jedlom. Čiže ja vždy, keď niekde som, tak mám hrozne rád street food a mne je úplne jedno, že sme na periférii nejakého malého afrického mesta. Ja si to jednoducho dám. A
Musím ale povedať, že odkedy so sebou beriem 52% slivovicu domácu, tak o mnoho menej sa mi lepí táto střevní smola na päty. Takže slivovicu domácu. Pivo. To je vždy prvá vec, keď pristanem buď vo Viedni alebo v Prahe. Prvá vec, kúpujem normálne pivo. Chýba mi strašne rutina. Počas cestovania mi strašne chýba rutina. Ja mám veľmi rád, keď sa dostanem do takej svojej zdravej rutiny, že dobre jedávam, cvičím, behávam, mám nejaký trošku sociálny život. Takéto príjemné, čo mám každý rád. Ale počas cestovania, tým, že ja ešte aj natáčam, mám zlý spánok, musím permanentne sa niekam presúvať, niečo nevíde, teraz nemáme rezervný deň, je tam strašný stres, jedávam tam dikobrazie mäso, nie je tam proteín, rutina. No najlepšie v Česku, to nemusíme sa vôbec baviť, ale mimo Česka, keď sa máme baviť o týchto neturistických destináciách, no najhoršie asi Burkina Faso, dokonca pivo Brakina. Nemal by som hovoriť značku, ale myslím si, že to je v poriadku, keď sa jedná o značku produkovanú v Burkine Faso. Tam už vlastne je počuť, že to pivo sa volá Brakina a je to totálny brak, reálne. To ani nechutí ako pivo, to je absolútny moč, hnoj, hnus. Najlepšie pivo. V Togu bolo dosť dobré pivo, pretože to je zaujímavé, že keď krajina bola aspoň časť svojej histórie kolonizovaná Nemeckom, tak je tam dobré pivo. To dáva zmysel. V Togu je relatívne dobré pivo na africké pomery. Na začiatku to bola internetová televízia a teraz sú to väčšinou zahraniční sponzori. Že pokiaľ sa nevydajú tak za svojimi snami, tak umrú veľmi nešťastní. Lebo žijeme len raz. A prečo proste to nerisknúť? Prečo trpieť? Prečo trpieť v nejakom jobe, ktorý vás nebaví? Veď aký to má potom zmysel, keď žijeme len raz? My nie sme reinkarnovaní, že teraz sa narodím znova a skúsim si ten život, o ktorom som sníval celý život. Takže pre mňa by to malo byť úplne že defaultne zakódované v každom, minimálne v tom mladom veku, že proste ísť za tým. Aj keď je to ťažké, proste 8 hodín byť v nejakej robote, ktorá ťa nebaví, to je kumulatívne tretina života, to je strašné. A tí ľudia žijú kvôli víkendom, žijú kvôli tomu, že sa vrátia z tej hroznej roboty, to nedáva strašne zmysel, veď sa nemajú tým pádom asi nejak radi. A hrozne často je to problém toho, že tá spoločnosť nám to dáva tak do hlav, že vyštuduj, to je taký tiež ten postkomunistický syndrom, že treba ísť na vysokú školu a treba niečo vyštudovať a treba mať peniaze vždy. To je podľa mňa úplná hlúposť. To je taká tá východoeurópska spoločnosť, čo nám dáva tieto konvencie do hlav. A môžem za seba povedať, že ak niekto rozmýšľa, tak ideálne ešte dnes proste odísť a ísť za tým. Ale samozrejme musíte mať aj musíte vedieť, že ako to trošku vedieť monetizovať. Lebo z lásky a vášne sa nenajete a nezaplatíte nájom. Čiže ja som od prvého momentu vedel, že ja to dokážem monetizovať, keď to vybuchne, budem mať krásny život, zahraničné, ja som vedel, koľko platia zahraničné spolupráce a tak ďalej. Plus som si založil Patreon, čo fanúšikovia ma tam vedeli ako tak podporovať, čiže mal som aspoň na zaplatenie nájmu. A síce som 3 roky si kupoval nechcem povedať v akom supermarkete, ale v jednom reťazci vždy akciové veci, pretože som nemal peniaze, ale vedel som, že ak to raz vybuchne, tak to bude krásny život. A 24/7 som robil, to minimum som mal, čiže ja som nešiel zas úplne bezhlavo do toho, ja som mal taký nejaký ten racionálny plán v sebe, že dokážem teraz vyžiť a raz ak to vybuchne, tak to bude nádhera. Čiže zas
netreba byť úplný blázon a snílek a fakt bezbreho ísť do nejakého snu. Treba mať aj to racionálne trošku v sebe, že dá sa tým uživiť? To je odpoveď. No tak samozrejme všetko to, čo každá miss hovorí, že svetový mier, ale reálne to na tom niečo je. Tak nedáva to zmysel, že proste máme tu tie vojny, tak geopolitika je popredkávaná hroznými svinstvami a nebude tu podľa mňa nikdy dobre, lebo vo vnútri ľudia nie sú až tak dobrí, minimálne tí, ktorí sú pri moci. To s mocou chcete viac moci, to je aj backupnuté rôznymi analýzami a researchom. Čiže chcel by som vidieť, že aké by to bolo, keby všetci sa majú, proste 8 miliard ľudí je takých, že som spokojný s tým, čo mám. A hlavne svetoví lídri, keby to mali. Tak chcel by som byť ženat na 24 hodín. Chcel by som sa strašne vyfintiť, dať si proste výstrih a ísť do nejakého nočného klubu a vidieť to, že z tej druhej strany, že akí sú proste muži, proste chlípnici. že aké to je. Tuto je kniha, neviem koľko stojí, lebo neviem aká je cena od vydavateľstva, ale pokiaľ by ste teda chceli absolútnu oddychovku, humorne ladenú z krajín, o ktorých možno ľudia ani nevedia, že kde sú na mape, tak veľmi odporúčam a samozrejme by som chcel povedať všetkým, aby čítali knihy, pretože v 15-sekundovom TikTokovom videu nie je tá múdrosť, a nie je to tak komplexne opísané ako v knihách. Tá kniha vám dá úplne inak sa začnete pozerať na veci, je to tam do hĺbky napísané, čokoľvek, teraz sa bavíme o úplne čomkoľvek. Keď si to prečítate v jednej celej kapitole a premyslíte si to, o čom čítate, tak vám to dá úplne niečo iné ako to, keď si tú istú informáciu pozrete na 15-sekundovom debilnom TikTokovom dopamínovom videu. Takže čítajte. Mne knihy zmenili život.